Ja v zásade ten nápad vítam, ale pri súčasnom zložení parlamentu sa obávam, aby toto nebol lex Kúfa Hlina. 2 hodiny, to je akurát. Pri priemerných dĺžkach vystúpení poslancov Štefana Kúfu a Alojza Hlinu, ja im to neberiem a dokonca niekedy obdivujem, aký obrovský záber dokážu mať, ale to, čo bolo povedané častokrát pri obhajobe tohto zákona, ani nie pri jeho uvádzaní tu v pléne, ale skôr, čo som diskutoval s kolegami, je argument, že by to skrátilo tie ostatné rozpravy. Ja sa obávam, že 2 hodiny každý štvrtok tie ostatné rozpravy neskrátia. Že napriek tomu, že by bola všeobecná rozprava, tak by pri tých ostatných zákonoch stále bola tendencia niekedy odbiehať od témy. Ale možno, že zavedením všeobecnej rozpravy by bol silnejší argument pre človeka, ktorý vedie schôdzu, povedať neodbiehajte, vo štvrtok máte všeobecnú rozpravu. Ale tu ja popravde si neviem úplne predstaviť technické prevedenie, ako by sa to dalo spraviť. Pretože skúsenosť nám hovorí, že keď máme naozaj aktuálnu spoločensko-politickú tému, tak 2 hodiny nestačia. Keď sme tu mali správu ministra školstva, tak sme o nej hovorili deň a pol. Keď sa odvoláva minister, tak sa o tom hovorí minimálne deň, celý. Tie mimoriadne schôdze, ktoré sú zvolávané, vlastne ten čas sa nenaťahuje umelo. Jednoducho, keď je naozaj tak horúca téma, tak už len ak sa k nej má vyjadriť z každej politickej strany niekto, tak 2 hodiny nestačia. A potom vlastne budeme mať zapísaných rečníkov možno z jedného štvrtku a kým sa nám k tej téme dostanú, tak nám ubehne mesiac alebo možno 2 schôdze. A naozaj to bude potom o prvých 2, 3 maximálne, ktorí sa nám tam zmestia. A ten problém to nemusí riešiť. Ďalšia vec je, pani navrhovateľka spomínala, že sa to bude riešiť obdobným spôsobom ako každá iná rozprava. Tam vidím potom veľký problém pre nezávislých poslancov. Pretože na prvé miesta rozpravy sa vždycky môžu zapísať ľudia, ktorí zastupujú poslanecké kluby. A tam nám stačí, aby sa nám naozaj zapísali 3, 4 a nezávislý poslanec, respektíve nezaradený poslanec sa nikdy k slovu nedostane. Lebo v tých 2 hodinách sa jednoducho nezmestí. A práve to sú tí ľudia, ktorí by mali mať v tej všeobecnej rozprave svoj priestor, lebo majú menšie právomoci a menší vplyv na chod schôdze ako takej. Takže ak by to prešlo do druhého čítania, toto je určite jedna z tém, ktorú by bolo potrebné vyriešiť. Ja som predbežne rozhodnutý túto zmenu rokovaku podporiť už len preto, že by som si rád pozrel, čo to spôsobí. Či naozaj tie pozitíva, ktoré tu boli menované, sa dostavia, že sa stane, že bude menej poslaneckých návrhov zákonov, lebo sa bude dať diskutovať vo všeobecnej rozprave, že sa stane, že rozpravy k niektorým zákonom budú kratšie, že bude menej mimoriadnych schôdzí. Som skeptický, obávam sa, že to tak nebude, ale ako chronický optimista sa rád nechám prekvapiť. Ďakujem.